My ženy sme rozdielne, no jedna vec nás spája. Očakávania. Očakáva sa od nás, že budeme zodpovedné a nebudeme podliehať stresu. No aj my chceme byť občas samé sebou. Aj keď sa práve cítime trochu crazy. Zmena je crazy. Zmena je život. Oriflame. Tiež sa od nás očakáva, že budeme obetavými matkami a starostlivými gazdinkami. No to neznamená, že nemôžeme občas vyzerať neodolateľne. Buďme také, aké chceme byť. Buďme sexy. Zmena je sexy. Zmena je život. Oriflame. V práci sa od nás očakáva profesionálny prístup a vysoký výkon. No aj my potrebujeme občas oddychovať. Byť cool a neriešiť, čo musíme a čo nie. Buďme také, aké naozaj sme. Zmena je cool. Zmena je život. Oriflame.